Takže ahojte Popračania, dneska nás čaká zápasový deň, skrátke by som vám to tak priblížil, že ja stávam, alebo stávame spolu s mojim senátorom o niekedy o 6, o 7, záleží ako spí. Potom máme raňajky, ktoré pripravuje manželka, ja sa väčšinou hrám malým, potom sa spolu naraňajkujeme. Idem na štadión, tam sa pripravím, máme nejaký rozbor, potom krátky tréning, po tréningu nejaký stretching, natiahnutie, no a vlastne potom prídem domov a ideme spať. Ja idem spať, manželka s malým väčšinou idú na prechádzku, aby som mal kľud však. A potom už je len príprava na zápas, takže tak nejak skrátke. No dobre, tak sa ideme pozrieť, čo nám dneska mamka pripravila na raňajky. Ráno, ahojte. Tak ako stále, každé ráno pripravujem Danielovi aj sebe nejakú zdravú ovocnú kašu. A keď mám viac času, tak buď urobím nejaké banánové lievance, alebo si tam aj nejakú praženicu. A stále je to takto ráno, hej, že aby Dano mal vlastne dosť energie na tréningu alebo na zápase, tak sa snažím, aby tak zdravšie to vyzeralo. A bude aj nejaká kavička, čajík? No, kavičku keď spravíš, tak bude aj kavička. Máme to takto pekne podelené, ja robím stále raňajky a Daniel sa aspoň pridruží aspoň tou kávou alebo nejakým čajom, že spraví aspoň to a potom povie, že urobil som raňajky. Máme šikovnú mamku však, Danko? A Dankovi taktiež potom niečo neskôr pripravím. Nedobre. Raňajky niekedy vyzerajú všelijako, keďže malý všetko chytá. No ja to rýchlo na seba, do seba nahádžem, však? Potom sa vystriedáme, ale je to pekné takto v trojici. Bolo to pekné aj v dvojici, ale zase je to niečo mino. Človek už musí prehodnotiť priority, ale tak my sme radi. No ja vlastne, tak dobrú chuť. Chcel papať. Dobre, takže sme naraňajkovaní, umytí a môžeme ísť na štadión pripraviť sa na rozkorčulovanie. Dobre, mamka, tak vidíme sa po obede. Ja idem veľa šťastia, makať. Keby sme sa nevideli. Takže už som pred štadiónom, idem do kabiny pripraviť sa na tréning. Určite budeme mať nejaký rozbor pred zápasom, keďže dnes hráme zápas. Tu je môj druhý domov, štadión. Určite každý fanúšik pozná toto miesto. Škoda, že vás chodí tak málo. Dúfam, že svojou hrou vás prilákame na štadión a bude vás chodiť čoraz viacej, lebo každý športovec chce hrať pred plným štadiónom. Paťo, naprosteš mi košule? Áno, naprosím. To je Paťo, by som bol cvičiť. Pracuje na sebe. Tie ženy budú šavieť z neho. No, takže 9.03, 9.04. Ideme na meeting, videoporadu. Ideme, čo sa dozvieme na dnešného supera. Tréner nás už čaká. Naštartovaný. Dobre, dobre. Tu sa aj kľať, ako dobre. Ráno. Dobre, ráno. Teraz aby sme si dávali pozor, ráno pre jednu hodinu. Všetko bude zaznamenané. Ideme online. Do Airbu nás tu. Áno, posledných 10 sekúnd uvidíme. To bude vieškať. Čo tam robíš? 2, 1, meškajú. Začíname video rozbor. Takže máme po porade, trvalo to asi 20 minút. Ideme rozcvičiť a krátky tréning na lade. Na stop.
máme 10 hodín, začíname krátke rozkurkulovanie na ľade. Chlapci sa už pripravujú. Budeme mať nejakú krátku strelbu, nejaké 2-1, 1-1, vešilovky a pôjdeme dole z hlavy. Taká malá otázočka pre divákov. Čo myslíte, koľko trvá takto tréningová jednotka? Je to náročné alebo nie? Chceli by ste si to vyskúšať? Pán tréner, ako vidíte atmosféru v týme pred dnešným zápasom? Myslím si, že je dobrá, sme pripravení na dnešný zápas. Dobre, tak ideme na to. Áno. Cvičili nejaké veci, ešte niektorí hrajú tréniu a idem teraz do posilovne trošku ešte urobiť si stretching, nejaké veci, potom máme o 11:30, takže časom dosť. Janičko, ideš so mnou trošku do posilovne sa natiahli? Dano, nejdem, lebo kto cvičí, neverí si pačkám. Teraz ideme do posilovne trošku sa natiahnuť. Určite tu budú nejakí chalani, ktorí na sebe pracujú. Tu máme nejaké informácie, ktoré sa musia dodržiavať. A klasika. Jona is here. Hard worker. Väčšinou pred každým zápasom mám takú zostavu cvikov na natiahnutie, ktorú robím veľmi dlho, kedy som pri senioroch, takže tak krátke vám to ukážem, že čo to obnáša a ako to vyzerá. Dobre, takže teraz som sa 15 minút natiahol. Uvoľnil pred zápasom, idem si robiť ešte nejaké veci do studenej vody, rituál trošku, nožky zachladím a na obed a už potom len spánok a príprava na zápas. Dobre, takže je skoro 11:30, ideme na predzápasový obed. Máme ho tu priamo na štadióne, čiže je to super, nemusíme nikde cestovať. Čo sa týka stravy, tak viac menej športovci by mali pred zápasom mať takú ľahšiu stravu. Ja si dávam kurací platok s rýžou, môžeme sa spýtať Marcelu. Aká ľahšia strava, normálne cestoviny, palacinka, všetko, ak má byť. Silu ti treba, nie na večer. A čo si mal teraz, Marcel, na obed? A ja mám do sily za teba. Čo? No veď... Ja som mal špagetky s kuracím mesom a palacinku. A večer po zápase čo zvykneš jedávať? Alebo piť nejakú vodu, minerálku alebo nejaké jontové napoje? Pivo si nám jedno. Dobre? Dobre. Takže čau. Stará škola. Ahoj, večer. No tak ako som vravel, niektorí chlapci to dodržujú, niektorí si dajú čo majú, na čo majú chuť, čiže ja mám radšej pred zápasom také ľahšie jedlo, aj taký pocit takého polohladu pred zápasom, takže toto je taký môj denný rituál pred zápasom, čo sa týka jedla. Takže teraz sa idem naobedovať, polievka, druhé jedlo, palacinka a poviem si pospať na hodinu na zápas. Tak, čaute, som tu opäť po druhýkrát na zimnom štadióne. Pokračujeme, príprave na zápas. Teraz mám ešte trošku času do tretej, kedy je oficiálny zraz. Vlastne už potom sa začneme pomaly rozcvičovať na suchu, rozcvička na ľade, ale to si ešte povieme
ďalšom vstupe. Takže teraz sa idem prezliesť a dať si možno nejakú kavičku, pokecať trošku ešte s chalanmi a ideme na to. Cvičke v posilovne cíli sa idem trošku rozbehať hore na chodbu, nejaké poskolky a takéto veci, aby som sa zahral dobre. Čo sa týka rozcvičky, tak každý chalan sa rozcvičuje sám, ktorí chalani hrajú futbal, sú to tam vzadu. Ja mám zaužívané, že sa chcem rozcvičiť sám a už postupne sa aj sústredím na zápas, takže prvne je rozcvička individuálna veľa lepšia ako spoločná. Dúfam, že sme sa dobre rozcvičili, že príde veľa ľudí na hokej, že nás pozbudia. A teraz idem do kabíny, trošku si oddychnúť, 20 minút a ideme na to. No takže dneska už zápas pre mňa skončil. Na konci prvej tretiny som tam mal taký súboj, kde mi ostala noha a som si trošku natiahol priťahovať. Patrí to k športu. Teraz musím si trošku oddychnúť, aby som sa dal čo najskôr dokopy. Verím, že chalani tento zápas dotiahnu do víťazného konca. Mrzí ma to, že vám neukážem priebeh celého zápasu, ako to u mňa chodí, ako vyzerá ten zápasový deň. Skrátke, od rána ste videli, že vlastne trávime tu na tom štadióne dosť veľa času. Nie je to len o tom, že o tých zápasoch, ale je to aj o tých tréningoch, o tej príprave mimo zápasov, čiže takto. No. Keby že odohrám celý zápas, tak po zápase zvyknem ešte ísť si zacvičiť. Robí mi to dobre, pretože tá únava sa odbúra skôr a na druhý deň sa cítim lepšie. Potom si dám ešte trošku bicykel, 15 minút, tak do spotenia, klasika, potom stretching, studená voda, nejaká masáž. A samozrejme, najdôležitejšie z toho všetkého je strava, bez toho by to bolo málo platné, čiže určite tá strava je veľmi dôležitá. Takže v krátkosti dúfam, že sa vám bude tento vlog páčiť. Ja verím tomu, že svojou hrou vás priťahneme na zimný štadión, pretože to je to najviac, čo môžete pre nás urobiť. Bez fanúšikov ten hokej nemá význam. A treba si uvedomiť, že keď tu bude chodiť veľa ľudí na hokej, tak vlastne aj tie financie do klubu budú pribúdať, tým pádom klub si môže dovoliť lepších hráčov a môže siahať na vyššie mety, takže ja verím tomu, že ľudia si nájdu cestu na ten štadión. Myslím si, že to vstupné nie je drahé, ja si myslím, že nie je o čom premýšľať, treba prísť, takže čaute, do skorého videnia.